Hrali sme predtým jedenkrát spolu a to nám moc nevyšlo. Sme prehrali v prvom kole ešte asi 2 roky dozadu. A tak pýtal ma už aj viackrát, aby hrať spolu debla. Som vždy mal už nejakého partnera. Tak tento turnaj som nemal a sme sa zhodli, že budeme hrať spolu. Tak stále sme teraz v poslednej dobe v kontakte, takže takto. Je možné, že by ste hrali aj na ďalších turnajoch spolu? Je to možné. Možno budeme hrať spolu tiež v Bratislave. A tak uvidíme. A samozrejme, že je taká možnosť. Nám spolu sa dobre si myslím, že hralo, takže možno budeme pokračovať. Aké bolo to dnešné finále? Nebolo až príliš jednoduché pre vás? Tak nepovedal by som, že bolo jednoduché, len tak naozaj som chytil dobrý deň. Aj Filip tiež hral výborne, aj všetky dôležité lopty sme vyhrali. Takže bol to tesný zápas, lebo veľa breakov, čo sme spravili, tak na rozhodujúci bod. Takže mohlo to dopadnúť aj inak. No. Robek povedal, že si počas zápasu nepokazil loptu, čo je na tom pravdy? Je to možné. Možno naozaj žiadna ľahká chyba určite nebolo, možno pár returnov som skazil, ale tak celkovo všetko som hral do kurtu. Tak naozaj si myslím, že zápas sa veľmi podaril. Takú motiváciu do tohto zápasu si vedel nájsť po tej semifinálovej prehre? Ale určite áno. A možno ešte dá aj väčšiu, že som zle hral dneska toho singla. Takže ja si myslím, že tá motivácia nechybala určite. Naopak som ma to povzbudilo a som sa snažil podať dobrý výkon. Prezraď ešte, aké turnaje ťa ďalej čakajú? Ďalej ma čakajú budúci týždeň Piešťany, potom možno Trnava Challenger a potom Bratislava zase Futures.